Každú noc sa k nám približuje galaxia. Pomaly. Ticho. Nezadržateľne. Nevidíme jej pohyb, nepočujeme jej príchod a predsa je na ceste. Volá sa Andromeda. A je to najbližšia veľká galaxia k tej našej. O niekoľko miliárd rokov sa stretne s Mliečnou cestou. Nie v explózii, nie v okamžitom zániku, ale v jednom z najväčších kozmických divadiel, aké vesmír pozná. Andromeda je vzdialená približne 2,5 milióna svetelných rokov. To znamená, že svetlo, ktoré z nej dnes vidíme, vyrazilo na cestu v čase, keď ľudstvo ešte len začínalo písať svoj príbeh. Je to špirálová galaxia podobná našej. No pravdepodobne väčšia, masívnejšia a bohatšia na hviezdy. Obsahuje viac než bilión hviezd. Každá z nich môže mať vlastné planéty. A možno aj vlastné príbehy. A predsa túto obrovskú galaxiu dokážeš vidieť voľným okom, ako nenápadnú, hmlistú škvrnu na tmavej oblohe. Ľudia ju pozorovali už pred tisíckami rokov. Dlhý čas si však mysleli, že ide len o hmlovinu v našej galaxii. Až v roku 1924 prišiel zlomový moment. Astronom Edwin Hubble dokázal, že Andromeda neleží v Mliečnej ceste. Bola príliš ďaleko. Tak ďaleko, že musela byť samostatným ostrovom hviezd. V tej chvíli sa náš vesmír dramaticky zväčšil. Mliečna cesta prestala byť všetkým, stala sa len jednou z miliárd galaxií. Andromeda a Mliečna cesta nie sú cudzinci, patria do jednej galaktickej rodiny, miestnej skupiny galaxií, a práve gravitácia ich pomaly priťahuje k sebe. Andromeda sa k nám približuje rýchlosťou približne 110 km za sekundu. To je viac než 400 000 km za hodinu. Na kozmickej časovej škále je to pokojný krok, ale jeho dôsledky budú obrovské. Keď sa galaxie stretnú, nezačne sa okamžitá deštrukcia. Začne sa tanec. Ich špirálne ramená sa natiahnu. Hviezdy vytvoria dlhé svetelné prúdy. Obrovské oblaky plynu sa zrazia a rozsvietia nové generácie hviezd. Samotné hviezdy sa takmer určite nezrazia. Vesmír je príliš prázdny, no galaxie sa začnú premiešavať. Pomaličky, nezvratne. Celý proces potrvá stovky miliónov rokov, možno aj viac než miliardu. Na jeho konci vznikne nová galaxia, jeden nový galaktický domov. Astronómovia ho neoficiálne nazývajú Milkomeda. A čo Zem, je veľmi pravdepodobné, že naša planéta túto udalosť prežije. Slnko sa s inou hviezdou pravdepodobne nezrazí, no nočná obloha sa navždy zmení. Andromeda sa rozprestrie cez oblohu ako obrovský žiarivý pás, jasnejší než Mliečna cesta dnes. Bude to pohľad, aký žiadna civilizácia pred nami nikdy nevidela. Andromeda nám pripomína niečo dôležité. Galaxie nie sú nemenné. Rodili sa, rástli, zrážali sa a menili. A aj náš galaktický domov má svoj osud. Keď sa dnes pozeráš na tú slabú škvrnu na nočnej oblohe, nepozeráš sa len do priestoru. Pozeráš sa do budúcnosti Mliečnej cesty. Vesmír je pomalý, trpezlivý a neustále v pohybe. A Andromeda je tichým dôkazom toho, že ani galaxie nie sú večné. Ak ťa pohľad do hlbokého vesmíru baví a chceš s nami objavovať ďalšie vzdialené svety odberom a podporou nám, pomôžeš pokračovať v tejto ceste. Ďakujeme, že si bol súčasťou dnešnej výpravy.